nasledujúcom runovom výklade sa budeme zaoberať otázkou pána Gabriela a jeho novej partnerky Angeliky, týkajúcu sa vlastne spoločnej budúcnosti. Prvá karta nám hovorí o tom, ako sme úspešní. Táto karta zobrazuje našu finančnú a ekonomickú situáciu, súvisiacu všeobecne s našimi zdrojmi materiálneho charakteru. Tiež symbolizuje odmeny, komfort, majetok, odhaluje finančné záležitosti a úsilie o materiálnu prosperitu. Na prvej pozícii výkladu sa nám ukázala runa Haegl, krupy, ktorá vyjadruje obdobie narušenia a zmeny a hovorí o nečakanom páde dobre pripravených plánov. Je dôležité sa pripraviť na nečakané šoky, krízu a oneskorenia. Život pána Gabriela tak získa úplne novú štruktúru. Druhá karta. Druhá karta hovorí o tom, ako vystupujeme navonok. Táto karta naznačuje, ako sa projektujeme a prezentujeme voči druhým. Súvisí to s efektívnym predvádzaním našej energie a našich schopností do pracovného života. Je to aktívna strana našej prirodzenosti, ktorá je všeobecne v interakcii so svetom. Táto karta ukazuje, ako väčšina ľudí vníma a vidí nás, ako sa projektujeme navonok, či už vedome alebo nevedome. Runa na druhej pozícii je Isa, ľad, ktorá poukazuje na to, že aktivita pána Gabriela pomaly klesá a on sa dostáva do stavu pokoja. Je to fáza nečinnosti a môže sa to týkať aj ochladnutia v partnerskom vzťahu. Je však vhodné zostať v pokoji a nenechať sa ovplyvniť v negatívnom zmysle zdánlivou nehybnosťou. Najlepšie bude sústrediť sa a nájsť rovnováhu vo svojom vnútri. Kombinácia runy Haegl a runy Isa znamená pre pána Gabriela, aby nepoľavil zo svojej obozretnosti, pretože sa nad ním sťahujú tmavé mraky. Tretia karta. Tretia karta hovorí o našich najvyšších ideáloch. Je to karta, vlastne, ktorá sa vzťahuje k našim psychologickým a spirituálnym ideálom, našim vyšším snahám a cieľom. Môže reprezentovať naše náboženské, vzdelávacie alebo intelektuálne záujmy a odhaluje najvyššie motivácie, ktoré nás riadia vpred, hore a dole, naše túžby po dokonalosti. Na tretej pozícii výkladu sa objavila runa Need, potreba, ktorá vyjadruje stres a ťažkosti, ale je to vlastne aj impuls, ktorý by mohol zmeniť túto situáciu na oživenie partnerského vzťahu. Strnulý postoj nie je dobrý, vzťah stagnuje a partneri akoby sa zabudli uvoľniť a ich vzájomné potreby nie sú dostatočne uspokojované. Ešte stále je čas spoločne prehodnotiť to, čo je dôležité pre každého z partnerov a pokúsiť sa nájsť vhodný kompromis. Štvrtá karta. Ako bránime seba samých? Táto karta vyjadruje našu schopnosť odvrátiť veci, ktoré nás blokujú v súvislosti s tým, ako sa vieme brániť a ako vieme vzdorovať nepriaznivým situáciám, ktoré môžu obmedzovať náš potenciál. Ukazuje to, ako dokážeme prekonávať prekážky a bojovať proti životným ťažkostiam. Je to karta súťaživosti a toho, proti čomu bojujeme. Na štvrtej pozícii máme runu Rad, ktorá je to vlastne jazda, ktorej hlavným významom je cestovanie, vrátanie krátkych ciest a dovoleniek, súvisí s dobrou radou, morálnou zodpovednosťou a so schopnosťou uvedomovať si hranice svojich možností a pohybovať sa medzi nimi. Táto runa ukazuje, ako si môžeme zariadiť život. Dovoluje nám, aby sme si zariadili svoje záležitosti a aktivity, aby sme dosiahli maximálny prospech. Znamená, že sa všetko bude uberať správnym smerom, že životný rytmus pána Gabriela bude presne načasovaný a k zmenám príde v správnom čase. Je potrebné sa vyhnúť bezcielnemu túlaniu sa a konať nerozvážne. A týmto spôsobom a konať rozvážne a vlastne týmto spôsobom smerovať presne za svojimi cieľmi. Po prekonaní tejto etapy života
príde k určitým zmenám. Piata karta. Piata karta hovorí o tom, aký máme vzťah k svojmu partnerovi. Táto karta ukazuje naše milostné a rodinné vzťahy, súvisí všeobecne s celým spektrom sociálnych a medziľudských vzťahov. Karta na tomto mieste odhaluje, ako človek, ktorému sa vykladá, vychádza s opačným pohlavím alebo s partnerom. Manželské záležitosti, zväzky a emocionálne šťastie sú domenou tejto karty, teda na tejto pozícii. Na 5. pozícii sa nám objavila karta runy Gifu. Je to vlastne dar, ktorá hovorí o obdarovaní. Niečo bude darované, prijaté, ale môže prísť aj k výmene darov. Je dôležité vedieť, dávať, ale aj príjmať. Táto výmena môže spečatiť a posilniť dôležitý vzťah. Znamená svadbu alebo spojenie síl medzi mužom a ženou. Môže byť aj uzatvorená zmluva medzi dvoma stranami, ktorá prinesie výhody obom zúčastneným. Týkať sa to môže aj nečakaného dedičstva alebo požehnania. Predpovedá obdobie šťastia a prosperity, nielen teda vo vzťahu.